ideme do chrámu. Už sme sa zahodili. Nie len dievčatá. Kráčame na Ridge Walk. Je tu teplo a dusno. Ešte 2 kilometre. Zlati, nebojíš sa opice? Nie. Zlaté sú. Sme v Monkey Foreste. Tu sú nejaké monkeys. Takže ideme si dať tibetkovú kávičku. Ešte som nepil nápoj z hovienok, ale všetko je raz. Poprvýkrát. Keď som sa napila, som si predstavila to hovno. How is the coffee? Interesting. To sú klinčeky. This is shit. Kurkuma, ginger a tamto nevieme. Takže dorazili sme na waterfall na Bali a ideme do vody. Sme na trhu, je tu úplná fulka, majú tu americkú vlajku. Thank you. Čo je zaujímavé, že všade tu majú to isté. Ale z tých stánočkov je tu strašne veľa. Ďalší zásadný obyčaj. Keď nemajú, idú k susedom, zoberú od susedov a dobehnú. Just a moment. Vyjednávacia taktika, keď už sa ti niečo ľúbi, tak začni sa tváriť kyslo a potom môžeš začať zjednávať o cenu. Pekné? Sú pekné a ľúbia sa ti, že? Áno, áno. Ale teraz začni robiť to, čo treba. Asi nie. Asi nie, že? A všetci prísediaci a pripočúvací musia počúvať tiež, že tak asi nie. Good shopping? Je vraj dobrý shopping. Trošku sme ich okradli, ale možno aj oni nás. Teraz sme na traditional market, sme chodia aj domáci.
Oni tu úplne, že nadrtí vo veľkých horúčavách dávajú mäsko von, predávajú vonku, muchy po ňom lezú, proste dosť hardcore.